Môj manžel nie je moslim, totálne si nemyslím a nesúhlasím s tým, aby niekto konvertoval kvôli tomu, že sa bláznivo zamiloval do niekoho. Z náboženského hľadiska v islame je žena rovná mužových dušou. Mala som obdobie, kedy som chcela nosiť aj šatku, aby to bolo všetko tak, jak má byť. Ale tohto som sa vzdala kvôli tomu, že mám malé deti a tie reakcie ľudí na ulici, kedy ma okrikovali, nadávali mi a také veci, to proste nechcem, aby to deti počúvali. Okrem antikoncepcie islám povoľuje aj umelé oplodnenie, takže ženy nemusia mať nejaké výčitky. Ahojte, do dnešného Parent Zone prijala naše pozvanie skutočne zaujímavá a inšpiratívna maminka Lenka, ktorá sa približne pred 2,5 rokom rozhodla konvertovať na islám. No a keďže nás rovnako ako aj veľa maminiek z Modrého koníka táto téma zaujíma, tak sme sa ju rozhodli teda pozvať a vyspovedať a možno, že spoločne vyvrátiť aj nejaké mýty, ktoré o islame kolujú. Takže ahoj Lenka, ja som veľmi rada, že si prijala naše pozvanie. A v podstate na Modrom koníku sa venuješ blogovaniu, ak to tak môžeme nazvať, alebo lepšie povedané vedieš takú veľmi zaujímavú diskusiu o islame, ktorá je už naozaj veľmi, veľmi dlho na tom Modrom koníku, ja ju sledujem už niekoľko rokov, možno aj pomaly. A v podstate ja som sa v nej dočítala, že ty si sa ako moslimka nenarodila a chcela by som sa ťa opýtať, že čo ťa viedlo k zmene vlastne, alebo k konvertovaniu na túto vieru. Tak ja som sa narodila, teda podľa islamu sa každý narodí ako moslim a len potom výchovou sa stáva nejakým iným vierovyznaním, teda buď kresťanom alebo židom a tak ďalej. A ja som sa k islamu dostala takým spôsobom, že som si vlastne začala študovať náboženstvo, v ktorom som bola vychovávaná. Bola vychovávaná ako katolíčka. Moji rodičia obidvaja sú katolíci, celá vlastne moja rodina je katolícka. Taktiež aj priateľ, s ktorým som vtedy chodila, bol pokrstený, aj keď to nepraktizoval, ale bol. No a keďže aj on mal také otázky niektoré, ktoré nám úplne nedávali zmysel, tak som sa o to začala celkom tak zaujímať, prehrabávať sa v tom, študovať si Bibliu. A tým, že som ju začala študovať a porovnávať si tie spisy, celkovo nachádzala som rôzne protirečenia, ktoré mi nedávali zmysel, tak som hľadala, porovnávala som tie náboženstva. Prešla som si cez buddhizmus, hinduizmus, kresťanstvo, potom judaizmus, samozrejme som si preštudovala. No a taktiež aj ja začala som si porovnávať bahajské spoločenstvo a islám. Samozrejme, islám na začiatku, ako väčšine ľudí, keď som to už počula, tak som si hovorila, to je blbosť, to určite nie, to je toto, čo tam utlača tie ženy, toto ma vôbec nebaví, to nebudem ani pozerať. Ale tak zo zaujímavosti som si to chcela pozrieť. Preto len, keď mi tie ostatné teológie nedávali zmysel, stále som tam nachádzala niektoré veci, ktoré boli akoby také neukončené, neucelené, tak som chcela vedieť, či náhodou tam nemôže byť niečo, čo by mi zodpovedalo nejaké otázky. No a čím ďalej som sa v tom islame začala tak akoby šprtať v tej teológii islamu, tým som začala zisťovať, že mi tá teológia vlastne dáva úplný zmysel. A začala som teda študovať to, prečo sa tam dejú také veci, ja neviem, ako to utlačenie žien a tak ďalej. Či je to naozaj pravda, alebo či je to nejaký skôr kultúrny koncept, alebo od čoho to vlastne vzniká. A nakoniec som vlastne zisťovala počas tých rokov, že tie veci, ktoré som si myslela, že sú islamské, sú totálne neislamské a nemajú s islamom nič spoločného, že sú to vlastne len nejaké kultúrne veci, ktoré sa prenášali do toho islamu kvôli tomu, že tí ľudia dávali návrh kultúru pred náboženstvom. No a tak potom som vlastne konvertovala po približne asi necelých 7 rokoch, čo som si tieto náboženstva porovnávala k islamu. A mne ešte sa možno natiska taká otázka, že je niečo, čo ťa vyslovene presvedčilo, že toto je tá viera, alebo to bolo to, že ti dávala zmysel a význam, ako si povedala? No, ja by som povedala, že ja som mala také obdobie v živote, kedy som rozmýšľala, či Boh vôbec existuje, vzhľadom na tie veci, ktoré som čítala teda o Bohu. A keď som si prešla judaizmus, tak som si hovorila, že tam majú strašne veľa vecí, ktoré nedávajú mne zmysel osobne, napríklad ako tvrdenie, že Boh musí na 7. deň odpočívať po stvorení, že prečo by mal Boh vôbec nejaký odpočívať. Keď odpočíva, tak je podriadený niečomu, čo ho unavuje a už to nie je vlastne všemohúci Boh. Tak som si povedala, že takéto veci nechám ďalej, idem k inému. Prešla som si buddhizmus. Buddhizmus je fakt premakaná, aby som povedala, filozofia, ktorá má veľmi veľa dobrých aspektov v živote a dá sa
praktizovať povedzme aj v islame, aj v kresťanstve. Je to, viac menej mi to príde, že je to veľmi dobrá filozofia, ale nenašla som tam tú teologickú podstatu, ktorú som hľadala. Tak som potom prešla hinduizmus, no hinduizmus mi teda pripomínal dosť naše katolické náboženstvo, kde sa vlastne modlí ku všetkému možnému, oroduje sa ku všetkému možnému a to mi teda vôbec v katolickom náboženstve nedávalo zmysel, pretože to znovu popiera tú všemohúcnosť Božiu. Keď už človek sa modlí k niečomu inému a dáva tomu niečomu inému tie vlastnosti, ktoré by mal mať iba Boh. Že ho to vlastne, aké by ponižuje, by som povedala, v tých očiach človeka. No a to isté má ten hinduizmus, má taký nejaký podobný koncept, má tam veľmi veľa, má tiež veľmi veľa takých smerov a siek, takže to bolo také roztržité, no proste v tom som sa nenašla. A tak som išla teda ďalej a v tom islame, tam je to také ucelené. Je tam jedna entita, jedného Boha, ktorý je večný, ktorý všetko stvoril, ktorému všetko podlieha, ktorý všetko vie. Vie minulosť, prítomnosť, budúcnosť, všetky varianty možnej budúcnosti, nielen tú, ktorá sa stane, ale aj tú, ktorá sa nestane. Takže vlastne vie, koľko ľudí skončí v pekle, koľko v raji a tak ďalej. No proste je to entita, ktorá je nad všetkým je najvznešenejšia. A tak som si hovorila, že stále som bola v tom, v tej takej výchove, že kresťanskej, ktorá na mňa tak akoby doliehala, že či to náhodou, keď to opustím, či nerobím zle, keď opustím to kresťanstvo s tými vlastne, s tými vecami, kláňaniami sa všetkému možnému a nadradzovaní Ježiša, v podstate v prirovnávaní Ježiša k Bohu. Že či neurobím niečo zle, keď sa toho vzdám. Že či to bude dobré, alebo nebude. Alebo či mám teda uznávať toho jediného Boha. No a kladla som si takéto otázky. A raz v taký jeden večer, keď som bola na internáte, vtedy som študovala v Prahe, na Strahove, tak som si hovorila, že Bože, keď existuješ, tak viem, že je to blbosť, ale keď existuješ, tak daj nejaké znamenie, že existuješ, aby som vedela, že ktorou cestou sa uberať. A ak je pravdivé niečo v tom islame, že ak sa mám v tom nejako ďalej šprtať, tak viem, že je to hovadina, ale proste máme tu taký, vtedy ešte priateľ si kúpil longboard a ten longboard používal jeden deň a potom ho už nepoužíval, lebo proste zistil, že to nie je pre neho. A tak som si hovorila, že keď Bože existuješ, tak nech ide do toho obchodu a nech mu vrátia celých 2000 korun. Ako za to, že ho používal, mal opotrebované už kolieska na asfaltke. No, samozrejme, to bola úplná havadina. A ja som si to potom už neskôr tak uvedomila, že čo je to za hlúposť, ale tak povedala som to tak. Na druhý deň išiel priateľ vrátiť ten longboard do obchodu. No a prišiel naspäť a mi vraví, že mám 1000 korún. 1000 mi zobrali, 1000 mi vrátili. A ja pozerám, no tak, super, tak vlastne asi Boh neexistuje, alebo čo, ale som si dala takúto skúšku, nevyšlo to. Pôjdeme prejsť do parku, kúpime si zmrzlinu a zajeme to tam, hej. Tak sme vybrali do parku na Strahove, prechádzali sme sa a v tom mi vlastne teraz už manžel hovorí, že poďme tam niekde tak, akože sa poprechádzať ďalej, tam ku stromom a proste on nejakým spôsobom odbočil a išli sme k takým hradbám. A zrazu on zastavil, lebo niečo si všimol, ja neviem, čo ho upútalo, už si to fakt nepamätám. Ale zastavil a ja som do neho narazila. No a jak som do neho narazila, tak som sa pozrela na zem úplne tak v rohu pri hradbe. 1000. Normálne 1000. 1000 korún, ako táto bankovka. A v tom mi akoby napadli také slova, že tu máš ten svoj dôkaz. Že to... No a potom som si hovorila, že dobre, tak keď už to mám takto, tak sa budem v tom islame teda šprtať trochu viac a tak som sa potom neskôr rozhodla, že aj kontaktujem. No a teraz si mi spomenula manžela a ja sa chcem opýtať, lebo ja veľakrát vídam, je veľmi časté, že ženy prevažne, ale určite aj muži, konvertujú alebo zmenia svoju vieru kvôli vyslovene láske alebo kvôli manželstvu. A ja sa ťa chcem opýtať, že či je tvoj partner alebo teda manžel moslim a či si zároveň myslíš, že je to dostatočný dôvod na to, aby niekto menil svoju vieru. Takže môj manžel nie je moslim. On je vlastne také niečo ako agnostik, ale nebudem to nejako špecifikovať, pretože on šťastie islám uznáva, šťastie nie, niektoré veci mu prídu dobré, niektoré nie. Hlavne tie kultúrne veci on tak jakoby odmieta. Ale ináč napríklad, čo sa týka aj stravovania alebo pitia alkoholu, tak máme v tom rovnaké preferencie, takže ani on nie je pravčové, ani nepije alkohol.
Teda čo sa týka tej druhej otázky, že či teda láska postačí k tomu, aby človek konvertoval, tak podľa mňa vôbec. Totálne si nemyslím a nesúhlasím s tým, aby niekto konvertoval kvôli tomu, že sa bláznivo zamiloval do niekoho, pretože viera je o tom, aby človek mal nejaký vzťah k tomu svojmu náboženstvu a k Bohu a nie aby konvertoval kvôli tomu, že niekoho miluje, pretože tá láska, ono to môže byť láska na život a na smrť, môže to byť vynikajúce, ale môže sa to aj zlomiť. A potom sú také prípady, že ženy odchádzajú alebo aj muži, že proste sa rozídu a nadávajú na náboženstvo kvôli tomu, že nadávajú na ex-manžela, na to ex-partnera. A to teda nepovažujem za správne, keď niekto konvertuje, ak nie je skutočne presvedčený o tom, čo verí. A tak ty si teda konvertovala kvôli sebe, nie kvôli manželovi. No, takže... A tvoj manžel to ako vníma vlastne tvoju vieru, že on už si naznačila, že niektoré veci sú pre ňoho OK, niektoré menej, ale nevadí mu teda, že s tým moslimka. Nie, nevadí mu to. My máme aj moslimských kamarátov, teda ja mám viac moslimských kamarátov a kamaráti, ktoré k nám chodia na návštevu a všetko je v pohode. Tak to je úplne super. A ja sa ťa chcem ešte opýtať, že možno, že strašne veľa ľudí sa zamýšľa nad tým, lebo niektoré pre mňa ako laika, lebo ja moslim teda nie som, ani som islam neštudovala, tak pre mňa ako laika je veľmi, niektoré veci sú tam také podobné s kresťanstvom pre mňa, akože jeden Boh a tak ďalej, ale niektoré veci sú samozrejme úplne diametrálne odlišné, tak čo podľa teba vlastne, tak krátko ste povedané, taký najväčší rozdiel medzi kresťanstvom a medzi islamom? Si to už možno aj trochu načrpla. Z teologického hľadiska vlastne Korán bol zoslaný ako usmernenie pre ľudí, ktorí boli politeisti, ale aj ako usmernenie pre ľudí knihy. Ľudia knihy to sú vlastne kresťania a židia, ktorí žili v tom období v Arabii. A Boh k ním prehovára v Koráne tým, že by napríklad nehovorili traja, pretože Boh je len Boh jediný a len na neho sa majú ľudia spoľahnúť. Aby sa nemodlili k svätým, aby sa nemodlili k iným ľuďom a aby netvrdili, že Mesiáš Ježiš, že je rovný Bohu. To je vlastne usmernenie v tejto oblasti pre kresťanov. Ináč ako kresťania sú ináč v pohode. Tak oproti toho hinduizmu, tam je to trošku ešte viac zmetočné alebo v iných náboženstvách. A čo sa týka toho zákonodárstva, tak je tam viacero takých rozdielov, ktoré by som povedala, že upravujú zákon tak, aby ľudia žili spravodlivo. Pretože aj v dnešnej dobe sa napríklad aj v kresťanstve stáva, že muži majú dosť často milenky. Ako je to také... Nie je to správne, ale stáva sa to. A preto napríklad v islame je upravené, že muž môže mať 4 manželky maximálne, ale môže sa oženiť iba vtedy, ak dokáže byť ku každej jednej spravodlivý a musí ich mať všetky na papieri, musí všetky živiť, musí všetky zabezpečiť, takže nie je to tak, že by jedna bola bokom, že tá je len milenka a tá druhá bola manželka a nesmie to byť tak, že by o sebe nevedeli, ono to musí byť proste... Ide tam aj o vernosť, ale aj o tú pravdivosť, aby ľudia mali voči sebe dôveru. A tu sa mi natíska rovno ďalšia otázka a to, že myslíš si, že je to v úvodzovkách fér, že ten manžel alebo ten chlap môže mať tie 4 ženy a môže mať aj žena viac tých mužov, asi nemôže. Žena nemôže mať viac mužov. Je to tak zrovna kvôli tomu, že ženy majú deti. Dieťa mať s jedným partnerom, no dokáže mať s viacerými, hej, ale stále iba s jedným. A aby bolo isté, kto je otcom dieťaťa, tak nemôže mať viacej mužov. Samozrejme, žena sa v islame môže rozviesť, keď chce zmeniť partnera, tak sa znovu vydá za niekoho iného. A aký je v podstate tvoj názor na takéto povedomie, že ženy sú pre tých mužov alebo v tejto viere tak menej ako zvieratá? Akože je to také zaužívané, aspoň teda u nás, medzi veľa, veľa ľuďmi. Tak ja by som sa ťa chcela opýtať, či je to naozaj úplný mýtus, alebo je to presne taká nejaká kultúrna vec a že čo to má spoločné s tým náboženstvom? Ja by som povedala v prvom rade, že s náboženstvom to nemá nič spoločné. Je to kultúrna vec, stáva sa to tak, že niektoré krajiny, a teraz nehovorím, že iba moslimské, ale aj kresťanské,
proste akéby podceňujú ženy, však ženy ani tu nemohli mať to nedávna volebné práva a takéto veci. A keď si porovnáte napríklad ženu v Saudskej Arabii, ktorú živí manžel a ktorá má všetko, a porovnáte ju so ženou napríklad z Haiti, ktorá žije v katolíckej republike alebo v katolíckom štáte, tak tá žena na tom Haiti je o mnoho nižšie postavená oproti tej žene v Saudskej Arabii, že to, ono to nesúvisí ani tak s tým, s náboženstvom ako s tou kultúrnou časťou. A s tým tiež, ako je také aj na vyspela, ako je tam vlastne chudoba a bohatstvo rozdelené. V tých chudobnejších krajinách je to samozrejme horšie, lebo tam ženy teda na to doplácajú celkovo. Keď si zoberiete napríklad aj to Haiti, alebo taký Pakistán, alebo proste takéto štáty, tak jasné, že ženy sa tam majú stále horšie než muži. No a čo sa týka teda ešte tej kultúry a toho náboženstva, tak z náboženského hľadiska v islame je žena rovná mužovi dušou, že ak teda zomrie moslimka alebo zomrie moslim, tak obidvaja, ak žili spravodlivým spôsobom života, obidvaja sa dostanú do rája, je to rovnocenné. Čo sa týka postavenia na zemi alebo tu na svete, tak žena je podriadená mužovi kvôli tomu, že muž má nad ženou určite vyššie má práva, ale má aj vyššie povinnosti. Napríklad, žena v islame nededí rovnako, teda nemusí vždy dediť rovnako, môže tam byť spísaná aj zmluva o dedičstve, ale ináč, ak sa to riadi podľa islamského práva, tak žena dedí o polovicu menej. Je to z toho dôvodu, že muž v islame je povinný sa o ženu postarať, keď sa žení, tak je vlastne na ňom celá tá zodpovednosť za to, aby mala kde rodina bývať, aby mala čo rodina jesť, aby si mala žena čo obliecť. Je to vlastne celé na ňom. A z toho dôvodu je prispôsobené to, že žena dedí menej. Kvôli tomu, že ak sa o všetko stará finančne muž a žena nechodí do práce, tak logicky nie vždy, alebo nemusí vždy všetko dať do toho. Proste ona žije takým jednoduchším spôsobom života, by som povedala, ale nemusí vždy. Pretože samozrejme žena v islame môže aj pracovať a ak pracuje, tak financie, ktoré zarobí, sú jej. Ona ich nemusí dávať podľa islamu vôbec do domácnosti, nemusí podporovať chod domácnosti, lebo to je výhradná náboženská vec, ktorá má stať na manželovi. Takže v podstate dá sa povedať, že možno v tých krajinách takých vyspelejších, tak to manželstvo vyzerá úplne inak. Možno, keby sme ho porovnali s manželstvom, ktoré si spomínala ty v tých menej rozvinutých krajinách. A dá sa povedať, že ja sa chcem opýtať na také typické európske páry v podstate, ktoré sú síce vlastne, je to moslim a moslimka, ale akože vedia fungovať tak štandardne, ako to poznáme my, že v podstate je len jeden manžel, jedna manželka, je to OK, hej? Že nie je to nejak, že si ten manžel nesplnil nejakú povinnosť alebo niečo. A tá manželka môže teda chodiť klasicky do práce a vedia fungovať úplne, na čo sme zvyknutí my tu. Je to tak? Tak, ja poznám viac menej 99% moslimov, ktorých poznám a moslimiek, tak žijú v monogamnom vzťahu, teda jedna žena. A väčšina z nich majú deti, kedy žena je väčšinou v domácnosti, vtedy, kým sa stará o deti. Ale poznám ženy, ktoré potom, čo deti vychovali, tak nastúpili normálne do práce a venujú sa práci. A taktiež sú už potom rozdeľujú aj domáce úlohy rozličným spôsobom, dokonca poznám moslimov, ktorý varia svoje žene a tak. Takže každý to už má podelené podľa toho, ako si to už zariadi sám. To nie je to také, že teraz musíte, alebo čo si to musíte takto rozdeliť. Proste tu je len návod na to, že môžete si to takýmto spôsobom rozdeliť, je to spravodlivá cesta, ale ak nechcete, rozdelte si to inak. Ako Boh nikoho nenúti, že by žil teraz v tej role. Poznám taktiež aj moslimky, ktoré nemajú deti vôbec, niektoré sú lekárky, alebo sa venujú iným profesiám a ani nechcú dokonca niektoré mať deti. Myslíme, že ako mala by sa venovať domácnosti a deťom, ak chcú si založiť rodinu, ale ak sa rozhodnú nemať rodinu, tak je to vlastne ich rozhodnutie. Takže ona v očiach nejak toho náboženstva nie je, že neurobila niečo zle, keď je to napríklad žena, ktorá sa venuje svojej kariére. Nie. Za niečo zle. A ty si to už načrtla, len aby sme si to tak ujasnili, že v podstate, čo sa týka manželstva, tak môže sa pár rozviesť a môže sa teda aj potom, ako je to, keď sa rozvedú, môže aj žena požiadať o rozvod a môže sa potom znovu vydať, alebo ako to je? O rozvod môžu požiadať aj muž, aj žena. Žena väčšinou, čo viem, že čo sa rozvádzajú, tak
môže sa žena rozvieť kvôli tomu, že muž ju finančne nezabezpečuje, alebo že sa dokáže postarať, preto sa žena môže rozviesť. Alebo ďalší dôvod môže byť aj to, že ak má nejaká žena nejakého muža, ktorý je násilný, tak samozrejme tam je rozvod na mieste. Takže ona potom sa ide za svojim zástupcom, ktorý podpisoval svadobnú zmluvu, a on už potom ďalej jedná s imamom na náboženskom rozvode. Po rozvode žena musí počkať 3 mesiace. Je to kvôli tomu, aby nebola medzi tým tehotná, ak by náhodou bola tehotná, aby sa vedelo, od koho je dieťa. A po uplynutí tých 3 mesiacov sa potom môže vydať. Dobre, ja sa ešte chcem opýtať na jeden taký mýtus, možno ešte keď sme pri týchto manželstvách, že vlastne dá sa povedať, že islám, alebo teda ľudia tejto viery fungujú tak, že sú, že v podstate to manželstvo prebieha medzi nejakým mužom a veľmi malým alebo mladým dievčaťom. Dá sa povedať, že až dieťaťom možno ešte, tak som sa chcela opýtať, že kde je taká hranica, keď sa tá žena alebo to dievča môže vydať a či to je správne podľa teba? Tak je to tak naozaj, je to zase spojené s tým, že nie je to vec náboženstva, ale je to vec kultúrna a je to vec hlavne chudoby alebo rozdelenia bohatstva. Väčšina žien, ktoré sa takýmto spôsobom vydávajú v takomto mladom veku, väčšinou je to po tom, čo dosiahnu pohlavnú dospelosť, čo je prvá menštruácia, tak sa vydávajú kvôli tomu, že ich rodičia akoby sa ich, dajme tomu, chceli zbaviť, by som to tak povedala, pretože... Aby ich, že už ich nevládzu živiť alebo niečo také? Nevládzu ich živiť, a tým, že muž má povinnosť starať sa o ženu, tak čím skôr ju dostať z domu, nech sa o ňu stará niekto iný. Takže preto z tých chudobných krajinách sa to tak deje, že tie ženy sa teda vydávajú veľmi skoro, ale nie je to úplne dobré, lebo predsa len mali by najprv študovať, nejako sa rozhliadnúť po svete a až tak sa vydať, a nie len tak, že im to niekto naplánuje, ani niekedy sa ani nevie, že pomaly za koho, len aby sa vydala, aby bola skôr z domu preč. Ale čo sa týka takého toho, by som povedala, že modernejšieho sveta islamského, tak napríklad, keď porovnáme s tým tú práve tú Saudskú Arábiu, tak tam je momentálne priemerný vek ženy, ktorá sa vydáva 26 až 27 rokov. A 70% z tých žien, ktoré sa vydávajú, má ukončené vysokoškolské vzdelanie. Čo je vyšší počet vysokoškolsky vzdelaných žien než na Slovensku, čo je tiež také zaujímavé. Ženy v islame majú určité také, ja by som povedala, že vymoženosti ešte proti kresťanským ženám v nejakom pohľad, dá sa povedať. Napríklad antikoncepcia nie je v islame zakázaná, je iba upravená, že čo môže byť a čo nemôže byť. Nemala by byť antikoncepcia používaná, ktorá by mohla ohroziť ženu alebo muža, alebo spôsobiť totálnu neplodnosť, ale ináč je plánované rodičovstvo v islame povolené a je správne plánovať to nejako tak rozumne, aby tu ľudia vedeli uživiť svoje deti. Napríklad v Koráne sa píše, že žena by mala správne dojčiť dieťa až do 2 rokov. Keď to nie je možné, tak to dieťa môže aj dokrmovať niečím iným, to nie je úplne, nie je to problém, je tam taká možnosť, že sa môžu dohodnúť aj inak. My sme sa napríklad dohodli inak, ja už som po pol roku nezvládala to. Ale teda môžu používať antikoncepciu, môžu plánovať, a aj tým, že už to, že sa tam píše, že to dieťa má dojčiť do 2 rokov, tak je tam určite také rozmedzie medzi tými deťmi, že nemajú byť rok po roku, alebo tak, že by tá žena na nich mala aj čas, kľud, aby bola oddychnutá aj ona, aj manžel, aj všetko, aby to bolo tak v poriadku. A okrem antikoncepcie islám povoľuje aj umelé oplodnenie, takže ženy nemusia mať nejaké výčitky, ak je islám pravdivý, tak nemusia mať vôbec žiadne výčitky ohľadom umelého oplodnenia, pretože tam viem, že v kresťanstve je taký jeden zásadný problém, že oni teda hovoria, že to embryo, keď je oplodnené, že keď sa zabije alebo keď sa zmrazí, tak že ten človek už je zabitý, hej. A že tam je problém tým, že sa vraždia embria, oni to tak teda v kresťanstve sa to tak učí. V islame je ten koncept trochu iný, tam Boh povedal prorokovi Mohamedovi, že duša dieťaťa sa zosiela až po 40. dní, medzi 40. až 110. dňom približne, teraz nie som úplne istá tými číslami, ale tak nejako to tam je napísané. A teda napríklad tie potraty, čo sú spontánne, tak tam sa ženy nemusia nejako veľmi seba týrať, že potratili dieťa, pretože to dieťa pravdepodobne ešte nemalo ani dušu, takže tam nenastáva niečo také zlé. A taktiež aj pri tých umelých oplodneniach nemusia mať kvôli tomu výčitky svedomia, pretože tam pri tom oplodnení tiež to embryo je pár dňové a teda je
tam istota, že tú dušu ešte teda podľa islamu nemá až potom 40 dní najskôr. Takže preto je to umelé oplodnenie dovolené v islame. Je tam len jedna taká vec, že by tie bunky mali pochádzať od rodičov. A to kvôli tomu, teda manžela a manželky, kvôli tomu, aby dieťa vždy vedelo nájsť svojho rodiča, aby to nebolo také, že proste že neviem, kto je môj rodič, neviem, odkiaľ pochádzam, aby to dieťa vedelo si dohľadať svoju rodinu, aby bolo pri nej. A tak ešte sa ťa možno spýtať, na okraji dovoluje potraty islám? Áno, áno. Islám povoluje aj interrupciu, teda z toho dôvodu, že je tam takáto medzera, do toho 40. dňa je povolený potrat v každom ohľade, že je to len na tých manželoch, ako sa rozhodnú, či chcú v tom tehotenstve pokračovať alebo nie. Ale musí tam byť súhlas obidvoch manželov. Nie je to tak, že žena sa rozhodne sama, alebo že mužu pošle. Proste musia tam byť obidvaja presvedčení o tom, že takto to bude lepšie. Potom neskôr, medzi tým 40. a až tým 110. dňom, je to na zváženie tých manželov, či si to dieťa chcú nechať, už väčšinou si ho nechávajú, ale ak je dieťa napríklad poškodené, ak je tam nejaká ťažká vada alebo takéto veci, tak v isláme má vždy prednosť život už narodeného, existujúceho, pred životom nenarodeného, neživota schopného. Čiže vlastne vždy sa zachraňuje matka, nie ten poškodený plod napríklad. Uh-huh. Aj keď sa stane napríklad autonehoda. Samozrejme, lekári sa snažia zachrániť obidvoch, to je jasné. Hej. Oni tiež si nechcú vyberať, ale keď už musia vybrať, tak si vyberajú tú matku, pretože tá matka môže mať znovu ďalšie dieťa, môže mať šťastný život, môže mať ďalšie deti, ktoré už mala predtým, a aby neopustila tú rodinu akoby predčasne, tak vždy je ten život tej už žijúcej, schopnej matky presadený pred to dieťa, ktoré ešte nie je životoschopné. Ono aj z toho, čo mi ty hovoríš, aj respektíve také nejaké veci, čo som si už sama nejak načítala o tomto alebo napozerala, tak sa dá povedať, že ono ani nejde o to náboženstvo ako také, o tie mýty, ktoré o ňom kolujú, ale skôr naozaj o ten rozdiel v tých svetoch a v tom, že niektoré krajiny sú menej rozvinuté, niektoré sú viac rozvinuté. Ja sa ťa chcem spýtať pre to, že je niečo, čo sa tebe na islame nepáči na náboženstve, alebo či sú nejaké praktiky niektorých moslimov, s ktorými nesúhlasíš? Tak na náboženstve, tam ako keď skúmam tie autentické veci, Korán a autentické hadisy, tak tam nemám s tým nejaký problém závažnejší. Skôr sa mi nepáči to, že niektorí ľudia sa oháňajú neautentickými vecami, neautentickými hadismi, a to potom dochádza k tomu, že sa ten islám skresľuje. Že sa tam vsadzajú nejaké vymyslené veci, a môže to štvať aj k nenávisti voči iným ľuďom. Dosť často sa hovorí, že islám je proti iným náboženstvám, alebo hlavne, že proti kresťanom, aj keď teda on ich prišiel, Boh ich cez Korán prišiel iba akoby opraviť, nie že by ich chcel nejako pozabíjať alebo niečo také. No a dosť ľudí si vyberá nejaké neautentické hadisy a vlastne také tvrdenia, ktoré podľa nich podporujú to, že máme zabíjať nejakých kresťanov alebo takéto veci, čo vôbec nie je pravda, alebo že tie hadisy a tie verše sú priamo konkretizované na bitku pri Bakr alebo na iné bitky, ktoré boli vedené za čas proroka. Takže to nie sú vôbec všeobecné verše. Čiže dá sa si povedať, že je to dosť podobné ako pri ostatných nejakých takýchto, či už náboženstvách alebo takýchto nejakých ideách, že väčšinou ľudia si to nejak prispôsobia veci, ktoré sa im hodia, a možno, že to trošku nejak zneužijú. Dá sa to tak asi povedať. Áno, áno. On vlastne prorok Mohamed hovoril, on taký mal jeden známy výrok, že medzi Židmi bolo približne, teraz už súžne som istá, ak to tam bolo povedané presné číslo, ale približne 70 siekt. Medzi kresťanmi bolo 73 siekt. A vy, moje spoločenstvo, vy sa rozdelíte na 74. Proste, už im dopredu povedala, že tiež tam nebude žiadna nejaká taká úplná shoda, že vzniknú tam určité sekty, ktoré si pôjdu vlastným smerom, odklonia sa zase od toho islamu a budú tvrdiť, že sú islam. No a tak dnes máme aj napríklad moslimské bratstvo. Keď sme už sa vlastne začali rozprávať o tých ľuďoch, tak mňa by zaujímalo, ako sa tebe žije ako moslimke na Slovensku. A že či teda pociťuješ nejaké, možno nejaký diskomfort ako moslimka, alebo že je to v pohode, že nemáš s tým nejaký problém, alebo nestretávaš sa s niečím negatívnym. Tak ako kým nikomu nepoviem, že som moslimka, tak je všetko v poriadku. Keď im to poviem, tak si niektorí tak trošku ďalej odsadnú. A mala som obdobie, kedy som chcela nosiť aj šatku, aby to bolo všetko tak, jak má byť. Ale tohto som sa vzdala kvôli tomu, že mám malé deti a tie reakcie ľudí na ulici, kedy ma okrikovali, nadávali mi a také veci, to proste nechcem, aby to deti počúvali. Takže som... Až tak sa stalo? No ako išla som v električke a nejaký pán si tam dodral, že to je taká...
tak na dávky a to sa mi zdávalo viackrát, takže proste som si povedala, že toto asi nie, to nechcem, aby vlastne moje deti videli. No, to chápeme. A mne teraz napadlo, keď si spomenula tú šatku, tak ako je to s tým oblečením, že tie ženy sú, čo aspoň teda ja viem, ako like, znovu pripomínam, že chodia také zahálené, ale tiež to má nejak viac stupňov, že proste nie je to isté. A ja som si ťa chcela opýtať, že v podstate v čom spočíva význam toho oblečenia a že či to musia tie ženy nosiť, alebo že či keď to nenosia, tak sa nič nedieje a že podľa čoho sa to nejako rozdeľuje, či podľa toho, že je vydatá, alebo je slobodná, alebo ako to je? Ženy sa majú určité predpisy v odevoch, ale takisto ich majú aj muži. Nie je to tak, že by sa ženy odievali nejak inak špeciálne, keď sú vydaté, aspoň teda neviem o tom. Možno len také nejaké menšie kultúrne rozdiely sú v tom. Ale ženy sa zahaľujú, odkedy dosiahnu pohľadnú dospelosť, čo je vlastne od prvej menštruácie. Deti predtým, pred tou prvou menštruáciou sa samozrejme nemajú povinnosť zahaľovať, lebo nie sú pohľadne dospelé, nie sú to proste ženy. Ženy by sa mali zahaľovať tak, aby boli, môžu byť samozrejme pekné, ale nemali by byť vyzývavo oblečené. Mali by mať zahalené všetko, okrem rúk, chodidiel a tváre. Takže by mali mať zahalené aj vlasy, čo teda ja takto nesplňam. Ale v ostatnom sa teda snažím, ako môžete vidieť, tak mám takto. A väčšinou teda nosím cez leto šaty dlhé rôznych strihov, rôznych farieb. Ono to nie je nejak obmedzené, že by žena musela nosiť, dajme tomu, iba čiernu. Ono, Boh to tak, sadnici, prikázal kvôli tomu, aby tá spoločnosť fungovala. Pretože keď si pozriete napríklad, dám taký príklad, že u šéfa pracujú dve sekretárky alebo viac aj žien a teraz jedna príde v minisukni a v tielku a oproti tomu on má doma, dajme tomu, už 40-ročnú ženu a tá sekretárka má 20 rokov a tam pred ním takto sa ukazuje, tak on môže ten muž potom mať aj také myšlienky, že prečo moja žena nie je takáto. Môže tie ženy začať porovnávať, môže si hovoriť, toto je mladšia, tá bude lepšia, alebo vymením, alebo tak. A proste tým, že sa ženy zahaľujú, ukazujú to, že si sami vážia seba a že si vážia aj iné ženy, že im záleží na tej celej spoločnosti, na tom, ako manželstva fungujú, aby sa tie manželstva nerozvracali navzájom. A ešte by som sa chcela opýtať, keď už sme sa dostali k tomu oblečeniu, tak možno ešte nejaké tie zvyky, čo sa týka stravy, stravovania, tak sú nejaké veci, ktoré vlastne islám nejak zakazuje alebo prikazuje, alebo je to nejak voľné a je to na každom vlastne človeku, alebo ako je to? Alebo je rozdiel medzi Európou a medzi tými ostatnými krajinami, tými menej rozvinutými možno? Tak islám celkovo Boh povedal v Koráne, že nemáme jesť bravčové, takže bravčovému sa vyvarujeme. Ďalej nemáme jesť stochliny, nemáme jesť meso, v ktorom ostala krv. A nemáme jesť taktiež ani meso, ktoré bolo zabité nesprávnym spôsobom, napríklad, že bolo zvrhnuté zo skály, bolo umúčené, uľúbené nejakým spôsobom, kde trpelo. Proste sa máme vyhýbať tomu, aby sme nejakým spôsobom spôsobovali aj zvieratám utrpenie. A je to možné? Dá sa to v dnešnej dobe nejak dodržať? Myslím, že určite sa dá. Tak my nie jeme bravčové. Áno, ale aj na Slovensku napríklad, čo si hovorila, aj to som správne pochopila, že by to zviera nemalo trpieť aj pri nejakej smrti. Mm-hmm. A myslím si, že je to dodržiavané, že nejak v dnešnom svete, že nemáte problém sa dostať k jedlu, akože, keď sa to má tak opýtať. Tak ja keď som to ešte, keď môžem povedať, tak som to tak porovnávala, že v tých islamských krajinách sa oveľa je menej mesa, než sa je u nás. Tam niektoré krajinách majú napríklad jedenkrát alebo dvakrát do týždňa meso, hlavne kvôli tomu, aby tie zvieratá, možno aj kvôli tomu, aby menej trpeli, lebo predsa len, keď ich je viac, tak už tomu dochádza, už tým zdankochovi nie je to úplne také ideálne. No a my sa teda snažíme tiež veľa krát do týždňa jeme čisto také, že rastlinnú stravu. A teda tie zvieratá v Európe, no my jeme dosť veľa vecí, by som povedala, že z dovozu, aj keď to úplne nie je správne, ale teraz poslednú dobu som pozerala na to, aby to malo certifikáciu halal. Takže nakupujeme v metre, tam majú halal potraviny a... Halal to znamená? To znamená, že zviera bolo zabité akože takým správnym spôsobom podľa islámu. Malo by byť upokojené, malo by nad ním byť prednesená modlitba, vďaka Bohu za to, že to zviera proste
dá svoj život za to, aby sme sami mohli najesť. No a potom by to zviera malo byť správne podrezané, tak aby do 2-3 sekúnd stratilo vedomie, aby pritom netrpelo. A malo by byť správne vykrvené, aby v tom mese neostala krv, keďže krv je pre nás tiež zakázaná. No, takže dá sa to nejako zvládnuť, že viede sa. Kúpam potom ešte v takých orient obchodoch, ktoré sú tiež v Košice, Bratislava, tie majú toho viacej. No a potom už, keď nemôžem niekde takto kúpiť mäso, väčšinou kúpame teda kuracie, aj kuracie výrobky, alebo hovädzie, salami a tak, tak potom kúpujem také, ktoré sú označené welfare alebo bio. A mne ešte nedá sa neopýtať, keď sme videli aj dcerku, že čo sa týka detí, tak akú vieru budú, alebo majú deti, alebo či ste nejak s manželom dohodnutí, že či si môžu potom sami vybrať, alebo ako ste sa rozhodli? Tak manžel, keďže on sa neradil, ani neradil oficiálne k žiadnemu náboženstvu, tak on súhlasil s tým, aby som vychovávala deti v islame, takže na to sme sa dohodli. A už máme teda, nemáme len dcerku, lebo máme aj syna staršieho. Máme dve deti zatiaľ a uvidíme, jak to bude do budúcna. A teda budem ich viesť k islamu a uvidím, ako sa oni potom rozhodnú. Preto len to, jak sa hovorí v tom Koráne, je napísané, že náboženstvo nie je do nutenia, tak ich nemôžem nútiť k tomu, aby si vieru. Aby som ja stavila nejakú vieru, buď si to oni vyberú sami, alebo nie. Super, Lenka, ďakujeme ti veľmi, veľmi, veľmi pekne. A myslím si, že si nám zodpovedala mnoho, mnoho otázok a v podstate, aspoň teda ja si z toho nesiem taký pocit, že naozaj je to hlavne o ľuďoch a o tom, že ako veci nejak interpretujú alebo ako si ich sami pochopia a sami žijú. V podstate je to stále o nás. A chcem sa ti naozaj veľmi pekne poďakovať za tvoj čas, aj za všetko, aj za to, že si nám porozprávala vlastne o tom, ako sa ti žije na Slovensku, aj o tom, ako si konvertovala. A možno iba na záver, chcela by si odkázať niečo ľuďom, či už takým, ktorí sa rozhodnú konvertovať, alebo takým, ktorí nie, ale chcela by si niečo o islame možno tak, neviem, odkázať, alebo niečo im povedať. Tak ja by som možno odkázala, že ak nejakí ľudia majú pochybnosti o svojej viere, tak aby ju začali úprimne študovať, skúmať aj tie zdroje tej viery, aby si boli istí, že to, kde sa hlásia, aby to bolo to, čo vyznávajú skutočne aj svojim srdcom, aby to nebolo len také povrchné. A tak teda našli taký nejaký aj vnútorný pokoj. Modrý koník SK. Web, kde si mamičky pomáhajú.